Slávnostný kultúrno-spoločenský program 12. ročníka Žipovskej Nóty otvorila veselo domáca folklórna skupina Žipovčan. Návštevníkov obecného kultúrneho domu zabávali aj ďalšie kolektívy z regióna. Žipovská Nóta je v obci Nižný Žipov úspešné a miestnymi obyvateľmi celý rok očakávané podujatie, veď sa na ňom už od jeho prvého ročníka zúčastňujú stovky návštevníkov z celého okresu. Každá oblasť či obec má svoje vlastné kroje, hudbu, piesne a zvyky. Fakt, že folklór patrí na Slovensku medzi najväčšiu pýchu krajiny, vedia aj členovia domácej folklórnej skupiny Žipovčan, ktorí ten zemplínsky pestujú, šíria a prezentujú. Mnohé obyčaje sa však už z dnešnej generácie vytrácajú. Čo sa týka módy, oblečenia, toho dávneho, človek vidí len na folklórnych skupinách. Niekedy ľudia na dedine, oni vedeli, tá bylinka je dobrá. Od bolenia zubu, tá od bolenia hlavy, tá je na rány, tá na bolenie kostí. Podľa toho, či vtačiky letali nízko alebo vysoko, vedeli, aké bude počasie. Dneska už sa spoliehame na to, čo nám povedia meteorológovia. Dneska každý odchádza za robotou do mesta, tam sa usídlia. Väčšina dedín už teraz sa vyľudňuje, stárne a tým pádom už aj tieto akože zvyky a tradície miznú. Medzi pozvanými hostiami sa na tohtoročnej Žipovskej Nóte predstavil detský folklórny súbor Cifroško. To, že mladí folklóristi z Vranova nad Topľou milujú dedičstvo našich predkov, bolo vidieť na ich umeleckom prejave. Krásne a silné hlasy vložili do ľudových piesní Parobci z Dvorianok. Táto folklórna skupina, ktorá pôsobí v kraji ešte len 2 roky, žnie výrazné úspechy. Chlapi svoje kvality ukázali aj na Žipovskom pódiu. Znamenitým nositeľom ľudových tradícií je dedinská folklórna skupina Raslavičan, ktorá reprezentuje tradičné tance a piesne hornošarišského folklóru. Teleso, ktoré pracuje s viac než 80-ročnou tradíciou, prišlo potešiť Zemplínčanov. Divákom v hľadisku tento viacnásobný laureát celoštátnej súťaže folklórnych skupín predviedol priam profesionálny výkon. Boli to tance verbung, boli tu karičky, prakticky do kolesa sa to hovorí aj. A ďalej tu bola polka raslavická a potom sme tu mali starodávne tance a prebačená. Na dedine, keď bolo niekedy, tak si prišiel nejaký tanečník a si pred hudbu a si povedal, taký tanec mi hraje, alebo takú pesničku mi hraje. Toto je prakticky prebačená. A v pozadí všetci tí mladí tanečníci sledovali toho tanečníka, lebo to bol prakticky muž. A si ho ctili. Potrebu zachovania folklórnych zvykov jednotlivých regiónov vnímajú Žipovčania, ktorých sme oslovili s otázkou, čo pre nich toto výrazné ľudové umenie znamená. Láka ma samozrejme folklór, lebo to je pre mňa strašne veľa a myslím si, že máme úplne asi najkrajšie na svete a je škoda, že takto zaniká v dnešnej dobe. Určite je tu, ja si myslím, že dosť možností na to, aby sa tomu mladí ľudia venovali. Pre mňa folklór znamená veľa, keďže som obetoval 13 rokov zo života, takže rád sa k nemu vraciam aj po 5-ročnej odmlke. Mňa na folklóre oslovuje to, že ten folklór vie vyjadriť všetky ľudské pocity, aj tie smutné, aj tie veselé. Z Nižného Žipova v okrese Trebišov Martina Mištaničová.